Nemáme pastu? Nemáme pastu? Včera, keď si išiel do lekárne, som ťa prosila, aby si ju kúpil. Dve veci. Macko, má si kúpiť dve veci. Jednu z toho zabudneš. Ty si zabudol aj tú druhú? To sa nemožné. Ty čo si robil v tej lekárni? Nič. Ja som v žiadnej lekárni nebol. Prečo? Asi som zabudol. To je možné. Teraz ako si umyjeme zuby? Vodou? Uh-huh. Úžasné. Potom si ústa vypláchneš ústnou vodu a je to. Kde už to ona? To bola ta druhá vec. Tak... Potom by se to aj tak dalo urobiť, že použijeme mydlovou vodu.